Rado, druhá výhra v sérii, doma vyhráli jste nad Vítkovicemi 6-3. Jak to těžký byl zápas? Bol ťažký, zo 4-1 sme si opäť mysleli, že to už pôjde samo a ten zápas vyhráme, ale prišla naša slabšia pasáž, si myslím, kedy dostaneme gól a prestaneme hrať. Bojíme sa hrať hokej a boli tam veľké chyby, super dal na 4-3 a mali tam ešte nejakú šancu, chvála Bohu, nedali na 4-4 a v tej tretej tretine sme to už ustrážili a sme radi, že sme vyhrali. V první třetině jste vedli 2-0 a pak přišel Vítkovický gól na 2-1. Tak trochu nepřipomnělo vám to ten první zápas a naopak dali jste si o to větší pozor, aby se nestalo to, co se stalo v Ostravě ve středu? Si myslím, že bol dosť taký smolný gól, kedy sme dostali. Keby to bolo 2-0 do tej druhej tretiny by sa išlo opäť lepšie, ale si myslím, že ešte ten gól, keď sme dostali, tak nie, že nám pomohol, ale opäť sme si v kabíne povedali, že musíme začať od začiatku, keby ten zápas je 0-0 a dali sme tam tie dva rýchle góly a vedli 4-1, ale potom svojimi chybami jsme si to pokazili a ještě spravili to z toho drámu. No. To jsem se právě chtěl zeptat, protože to byla jediná pasáž, kdy jste byli horší oproti soupeři. Ve druhé třetině nastřelili 15-11 pro Vítkovice a hlavně ty dva slepené góly, které snížil na 4-3. Kdyby hledal chyby, respektive nedostatky v té vaší hře a co jste pak posledně museli zlepšovat? Tak tieto pasáže my máme, neviem z čoho to je, že proste keď dostaneme jeden gól a zrazu keby sme sa báli a zrazu sa tie chyby kopia a tie šance proti nám a našťastie tam bola tá druhá prestávka, kedy sme sa opäť v kabíne trošku scelili a do tej tretej tretiny išli s čistou hlavou a nakoniec sme to zaslúžene uhrali. Přišlo mi, že v té třetí třetině už to byl takový ten taktičtější výkon, že už jste prostě drželi kotouče a pak jakmile Matouš dal na 5-3, tak si myslím, že už jste nepochybovali, že ten zápas dovedete do vítězného konce. Tak áno, my sme si povedali, že my vyhrávame, my sa nemusíme nikde ponáhľať a museli práve, že Vítkovice sa tlačiť do útoku a my sme chceli čakať na nejaký break a nejakú šancu a našťastie to padlo na 5-3 a to nás úplne ukludnilo a už sme Vítkovice do ničoho nepustili. Tvoje formace sice byla u 2 inkasovaných branek, ale Miloš Říha mladší vás na tiskovce pochválil, takže jak se vám hrálo? Tahle ta slovenská spolupráce, vychází to třeba i ta vaše souhra i z toho, že jste z jedné země? Tak neviem, no s Gašpím som hral dlhé roky, dá sa povedať v Trenčíne, Marco ku nám zapadol a ja chcem nič zarieknúť a dneska to vyšlo, vo Vítkoviciach to vyšlo iným lineám a budeme radi, keď budeme môcť pomôcť aj zajtra, ale dôležité bude to víťazstvo. Co ty akce 2 na 1, protože to vypadalo to zakončení, respektive přihrávka do zakončení, to byla jak z učebnice. Tak áno, ja som rozmýšľal, že či to zakončím sám, alebo budem tam hľadať Gašpiho a nakoniec tá prihrávka prešla a dával gól do prázdnej brány a som rád, že to tak spadlo. Playoff po roce opět v Pardubicích, jak si to užíval po té fanouškovské stránce? Tak ja si myslím, že dneska aj keď tých divákov nebolo asi toľko, nakoľko sme boli zvyknutí, ale si myslím, nás hnali dopredu a boli vynikajúci a verím, že týmto víťazstvom sme ich pozvali aj na zajtrajší zápas a bude ich vyše a spolu s fanúšikmi to uklepeme a ukončíme tú sériu.